Takže pozvanie som prijal do show, pretože pán producent ma poprosil, aby som neodmietol pozvanie a hlavne aj kvôli tomu, že moja žena to nechcela, takže kvôli tomu som prijal pozvanie do show. Ja si myslím, že sa ma opýta určite na moje najobľúbenejšie jedlo, pretože všetci sa ma to pýtajú v poslednom čase. Takže to bude asi otázka, ktorá padne. Možno by sa našla nejaká otázka, teda mám viacero otázok, ale možno taká jedna otázka, že či už potešil niekedy svoju ženu dobrým jedlom, to by som sa ho rád spýtal. Cítim sa trošku pod tlakom, pretože viem, že Honza je divoký a určite ma najskôr rozkúša a potom zožere ako divoká šelma.